Ale to je o tom, aby sme tým obetiam pomohli. Ja sa pýtam, ako im pomáha táto debata, ako im pomáha toto hysterické strašenie, táto stigmatizácia obeti. Veď je to našou úlohou, aby sme sa bavili o tom, že obete majú dôveru aj v organičine, v trestnom konaní, že môžu prísť. Môžu prísť aj na naše centra, ktoré máme. po Slovensku má, má ministerstvo vnútra 16 centier pre obete trestnej činnosti, kde majú psychológov, kde majú nastavený ten systém tak, aby sa nebali sem celá, prísť. Tú... To je v tomto prípade kľúčové. A je potrebné, aby sa aj verejne, aj vo verejnej televízie televízii hovorilo o tom, že čím sa skôr takýto trestný čin nahlási, tým je tam dramaticky, rapidne vyššia šanca na prešetrenie. Ak ho nahlásite po desiatich rokoch, tak potom sa to, to znižuje. Ale ak sa chceme baviť vecne a konštruktívne, tak sa bavme o tom. A teraz odhľadnúc, dajme preč ozaj tie politické kabaty. Tu myslím, že sme na jednej strane, aj kresťanskí demokrati, aj hlas, a ja verím, že celá opozícia, aj celý parlament, tak sa pojdeme baviť o tom, aby sme motivovali tie obete, aby nahlasovali tých kriminálnikov, aby sme toto vedeli vyriešiť. Aj z hľadiska policajného zboru, to je kľúčové. A posledná vec, aby som odpovedal na vašu otázku, ja som to povedal niekoľkokrát, že aj minister spravodlivosti to signalizoval už v decembri, že si vie táto koalícia predstaviť súbor trestných činov proti životu a zdraviu, kde pokojne sa báme o tom, ak dojde k násiliu na maloletých tak ako to robili v Maďarsku, aby nebola žiadna premočacia doba. Takže dá koalícia aby prípadne takýto návrh teraz tresty. konkrétne pán My sa pán minister... o tom určite budeme baviť v rámci koalícii. Je to na pánovi Súskovi a pán Susko to avizoval už na začiatku tejto decem... decembrovej debaty, ktorá trvala do dnes, že toto je náš plán. Najprv vyriešiť trestné činy ekonomické, odškodnenie, odškodnenie obetí, potom sa Nie pozrieť dôležite, na... Nie sú dôležitejšie na te... tieto veci my sme to, my sme to robili, treste, my sme to robili presne práve preto, že tu máme za 3,5 roka sa tu zdrancoval právny štát. Že tu zomreli ľudia vo väzbe. Dobre, tak uvidíme. Že ako? tu máte 21 rozhodnutí ústavného súdu, 4 rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva. Že za vlády Igora Matoviča tu bolo obdobie politickej pomoci. Na to sme museli, teda, pán minister, teda koalícia reakovať, dá. na to sme dostali mandát. A posledná, posledná, od a potom pani poslanky nemôže hovoriť, koľko bude potrebovať. Veď ak tu potrebuje ten občan cítiť bezpečnosť, tak na to je tu štát, na to je tu vláda, aby sa o to postarala a my sme pripravení toto všetko urobiť aj v rámci legislatívneho konania, ale aj v rámci všetkých tých prostriedkov, ktoré štát dnes má.